V sobotu 22. februára ovládla ulice Holíča nevšedná nálada. Folklórny súbor Valša nadviazal na obnovenú tradíciu fašiangov a približil Holíčanom tento dávny ľudový zvyk, ktorý sa dodnes zachováva prevažne na dedinách. My, vlastne folklórny súbor Valša, sme veľkí priaznivci folklóru. A folklór je o tom, že si zachovávame tradície našich otcov a predkov a toto je, myslím, že jedna z najkrajších tradícií, ktoré si môžeme uchovať a ponúknuť ďalším generáciám, či už v našom meste alebo kdekoľvek inde. Folkloristi z Valše i niekoľko nadšencov sa oblieklo do ľudových krojov a masiek a v sprievode hudobníkov sa vydali na fašiangovú pochôdzku mestom. Tá sa začala podľa zvyklostí u starostu, teda primátora mesta. Vidím, že vás je z roka na rok viacej a viacej, s tebou mám radosť a predpokladám, že takú istú radosť budú umieť a veselí aj tí ostatných, ktorých za chvíľu budete návštevovať. Takže nech vám tá nálada vydrží a za vaše zdraví. Ďakujeme. V mene folklórneho súboru Valša vám ďakujeme za pohostenie, ktoré ste pre nás prichystali. Zároveň vás žiadame o povolenie sprúvodu v našom mieste. My, celý folklórny súbor Valša, sľubujeme, že tento sprúvod zanecháme ve všej slušnosti a počestnosti. Ďakujem pekne, ešte raz ďakujem za návštevu. Takže dnešný fašankový pochod povolený je. Muzikanti veselými pesničkami pozvali do tanca, hostitelia počastovali návštevníkov kalíškom i koláčmi, pán domu daroval neodmysliteľný groš a mlsnému na šabľu napichol klobásu. Všade, kde veselý sprievod fašiangárov zavítal, sa stretol so srdečným prijatím. Nevšední hostia svojou návštevou oživili aj spomienky jedného z pamätníkov, ktorý sa ako mladý regrút zúčastnil koncom 50. rokov uplynulo storočia poslednej fašiangovej pochôdzky Holíčom. To je neuveriteľná vec, toto, že sa to tu stále ešte praktizuje. No, čo mám povedať, no však mi je to ľúško. Pamätáte sa sám, ako to bol, keď vy ste boli mladší a fašiangovali ste? Ježiš, velice, to bylo nahádané, to ľudí chodilo za nama všetko. Nádherné ulečo. No. Tak je dobré, že sa to znovu oživilo. Ježiš, ja som šťastný, najznačnejší človek nás, že ešte pán mu by dal trochu toho zdravia. A toho to trochu, no. Kráčajúc ulicami mesta, tancujúc a spievajúc, rozdávali fašiangári dobrú náladu. Hudba neunavne hrala a mnohých vylákala na priedomie, kde rozjarených účastníkov z prievodu vítali domáci. Mladencom sa pokladnička pomaly zaplňala, pribúdalo aj fašiangových dobrôt na šabličku mlsného. Tohtoročný fašiangový sprievod bol v Holíči opäť o čosi bohatší. K folkloristom z Valše sa pridali mladí nadšenci, aj vďaka ktorým naše ľudové tradície, akými sú i fašiangy, určite len tak ľahko nezaniknú. Samozrejme, že nás to teší a co mňa osobne najviac teší, že minulý rok sa nám podarilo dostať do súboru ďalších 5 členov, takže vidíme, že naša práca má zmysel a že to oslovuje aj mladých ľudí, aj malé deti, takže my sa tomu len tešíme. Čo vás privedlo sem do folklórneho súboru Valša a prečo ste sa možno rozhodli spolu s nimi oživovať tie dávne tradície? To bola taká asi náhoda, lebo ja som ich videla na jednom predstavení, alebo teda mali také vystúpenie v Maxe v Skalici a tak sa mi zapáčili, tak som kontaktovala pani vedúcu Poláčkovú Mišku a tak som prišla na prvý tréning a už som tam zostala, už som tam vlastne od októbra a toto je môj prvý fašiang, takže super. Aj môj dedo bol folklorista a sme taká celkom hudobná rodina.
Bola to dobrá voľba vstúpiť do členskej základne folklórneho súboru Valša? Samozrejme, to je, podľa mňa je to asi najlepšie rozhodnutie, ktoré som spravila posledného pol roka, takže veľmi sa teším z toho. Myšlienka zachovávať spolu s Valšou naše ľudové tradície oslovila aj Júliu Ngovú, ktorú verejnosť pozná aj ako finalistku minuloročnej súťaže Miss Záhoria. Moja babka takto chodila v takomto kroji a toto je aj vlňák od nej a to ma tak inšpirovalo a motivovalo, aby som v tom pokračovala. To bol môj sen vlastne naučiť sa folklórne tance a teraz mám možnosť, lebo Valša sa rozrastá a zobrali ma medzi seba, tak som veľmi vďačná. Veľmi sa mi to páči. Ja som z Popudinských Močlín a tam som nechodila, ale teraz aspoň s Holíčanmi môžem chodiť a je to veľmi krásne. Fašiangárov mohli aj tohto roku Holíčania vidieť i privítať v rôznych častiach Holíča. Radosť a dobrú náladu rozdávali aj v samom centre mesta. Slávnostný sprievod bol nielen pripomienkou dávnych ľudových zvykov, ale zároveň aj symbolickou pozvánkou na večernú fašiangovú zábavu. Tá sa opäť konala v priestoroch jednej z holíckych reštaurácií. Do tanca i na počúvanie prišla zahrať cymbálová muzika Stupava z Moravy. Pesničkami v modernejšom štýle zasa potešila skupina Sapa Pavla Drábka. Rozlúčku s obdobím zábav, radosti a veselosti pred veľkonočným 40-dňovým pôstom organizátori opäť pripravili, ako sa patrí, s neodmysliteľným pochovávaním basy. Umrela nám naša basa, plakať bude celá kasa. Včera sem ti hladkal líčka, dnes u tebia horí svíčka. Včera sem ti chytal kolena, dneska si na márach zložená.